hovorili o odpadoch. Vyschnuté lipy vyrúbu, vymenia strešné okná, časť strechy chcú opraviť do konca roka. Dospeli k dohode. Hlavný cintorín bude otvorený dlhšie. Súčasťou transformácie regiónu Horná Nitra je aj riešenie odpadového hospodárstva. K tejto téme sa vo štvrtok 3. októbra stretli na pôde mesta Handlová členovia Združenia miest a obcí Hornej Nitry. To trápi samosprávu bez rozdielu veľkosti, či malú, či veľkú. A proste už po nejakom čase, blíži sa to pomaly už 2 rokom, kedy sme robili rôzne analýzy a zbery dát, že ako to vlastne na tej Hornej Nitre s odpadom je. Z tých analýz, ktoré sme si urobili, tak zistujeme, že z mesových komunálnych odpadov máme neskutočne veľa zložiek, ktoré by mohli skončiť ako druhotné suroviny. Do zmesového odpadu vyhodíme podľa analýz až 30% biologického a kuchynského odpadu. Takže musíme vytvoriť podmienky, aby naši obyvatelia miest a obcí tieto zložky dávali oddelené. Práve tu je ten problém, že mesta a obce nemajú na to vlastné prostriedky a nemôžeme a nechceme donekonečna toto všetko prednášať na obyvateľov. Práve Združenie mesta a obce Hornej Nitry a všetci primátori, starostovia už nechceme naďalej traumatizovať spoločnosť a teda našich obyvateľov zvyšovaním tých poplatkov, tak sa snažíme riešiť práve cez Fond spravodlivej transformácie projekt odpadového hospodárstva. Združenie miest a obcí Hornej Nitry o riešení odpadového hospodárstva pravidelne hovorí aj s Ministerstvom životného prostredia a s Ministerstvom investícií, regionálneho rozvoja a informatizácie. Sú pracovné porady, stretnutia, kde komunikujeme, čo môžeme robiť, ako môžeme robiť, čo nám bude zafinancované, čo nie. A dokonca máme k tomu aj technické asistencie, to sú rôzne spoločnosti, ktoré vybrala Európska komisia, PricewaterhouseCoopers alebo Jaspers, s ktorými máme tiež úzke stretnutia teraz. A konečne po tých 2 rokoch sa začali intenzívnejšie, kde už sedíme nad konkrétnymi vecami a konkrétnymi dátami. Okrem vytvorenia podmienok pre odbúranie nechcených zložiek v zmesových nádobách sa samosprávy musia pripraviť aj na ďalšie zmeny. Jedna je taká, že máme záväzok Slovenska do roku 2035 nedávať na skladky viacej ako 10% odpadov. Ďalšou zákonnou povinnosťou, s ktorou sa od roku 2025 budú musieť popasovať všetky slovenské samosprávy, bude zabezpečenie mechanicko-biologickej úpravy odpadov. Na cintoríne v prievidskej časti Necpaly niekto ešte vlani zámerne poškodil stromy lipy veľkolistej. V dolnej časti kmeňov majú navrtané diery, viditeľné voľným okom, sú vyschnuté a bez života. Zachrániť sa už nedajú. Pri osobnej prehliadke na cintoríne v Necpaloch sme zistili 9 kusov poškodených stromov, ktorí mali priemer kmeňa od 88 cm až po 330, čiže naozaj išlo o vzrastlé a vzácne stromy. Keďže ide o stromy, ktoré sú niekoľko desiatok rokov staré, škodu odhadlo mesto na zhruba 20 000 eur. Podalo trestné oznámenie na neznámeho páchateľa. Aby suché lipy neohrozovali život a zdravie návštevníkov cintorína, navrhlo ich výrub. K tomu ale zatiaľ nedošlo, na čo poukazuje i obyvateľ na odkaze pre starostu. Čakáte, pokiaľ na niekoho spadne konár a bude nešťastie? Prosím o riešenie, onedlho sú dušičky. Vopred ďakujem. Pri výrube stromov musí samospráva postupovať v zmysle platného zákona. Tento proces jednoduchý nie je. Mesto Prievidza musí vybaviť súhlas na výrub týchto odumetých drevín a vlastne zabezpečiť tento výrub na vlastné náklady, vzhľadom na to, že vyšetrovaním nebol zistený páchateľ tohto prečinu. Náhradnú výsadbu určuje orgán ochrany prírody a krajiny. Vlastne tento výrub a následná výsadba bude možná až na základe právoplatnosti rozhodnutia. Potom bude nasledovať proces výberu firmy, ktorá výrub zrealizuje. Ale predpokladáme, že to bude na jar budúceho roku. Handlovský mestský bytový podnik eviduje poškodenie striech na 2 novších bytovkách už niekoľko rokov. Na Dimitrovej ulici, kde sú 2 takéto domy a na Mostnej sú 4, ktoré boli postavené skôr ako tieto. To znamená, že tento problém sme začali evidovať na Mostnej a musím povedať, že tak cca 4 roky dozadu už sme začali robiť prvé zákroky. Krytina bytoviek je poškodená a na niektorých miestach neplní svoju funkciu. Zatekajú na tú strechy po poškodení škridly, ktorá pravdepodobne s horšou kvalitou nevydržala takú dobu, akú mala.
To znamená, že nám praská, láme sa, odpadávajú jednotlivé diely zo škrydly, ktoré následne na nižšej streche poškodzujú škrydlu, takže nám vznikajú otvory, cez ktoré potom zateká voda priamo do bytov, cez podkrovie. V bytovkách na Mostnej ulici už vymenili niektoré strešné okná a časť krytiny. To isté čaká aj bytovky na Dimitrovovej ulici. Momentálne sme mali nahlásené 3 byty, ktoré zatekali. 2 byty sú so strešnými oknami, ktoré sa budú meniť, a ten jeden byt bol problém so škrydlou, ktorá sa bude meniť takisto. Mesto na tieto opravy vyčlenilo zo svojho rozpočtu cca 25 alebo 27 tisíc eur. Ak počasie dovolí, práce by sa mali začať realizovať v piatok 11. októbra. Jeden byt približne vieme zrealizovať v priebehu 1 až 2 dní. To znamená, že ak všetko pôjde tak, ako má, tak do týždňa by mohli byť opravené strechy. Oprava strechy a výmena strešných okien prinášajú so sebou aj obmedzenia pre obyvateľov bytoviek. Keďže budeme musieť vstúpiť do bytu, bez toho sa tie strešné okna vymeniť nedajú, takže čiastočné obmedzenie bude. Strecha na zimnom štadióne v Prievidzi je v zlom technickom stave. Na mnohých miestach je jej povrch poškodený a v čase dažďov voda zateká dovnútra športoviska. Upozornil na to aj obyvateľ na odkaze pre starostu. V piatok 13.9.2024 sme sa dočkali zápasu mužov, ale diváci museli hľadať miesta, kde na nich nebude pršať, prípadne ktoré sedadlá sú suché. Kedy začne mesto riešiť katastrofálny stav zimného štadióna? Strecha je deravá a tečie na viacerých miestach. Samospráva vzniknutú situáciu rieši. Momentálne prebieha príprava na realizáciu verejného obstarávania opravy strechy zimného štadióna. Táto oprava bude rozdelená do takých dvoch častí. Prvá by mala prebiehať už teraz koncom jesene. Predpokladaná výška tejto opravy je 80 tisíc eur. Druhá časť oprav bude pokračovať na jar budúceho roka, pravdepodobne v mesiacoch apríl-maj. Náklady na ňu budú vo výške 80 až 90 tisíc eur. Finančné prostriedky na opravu strechy poskytlo mesto Prievidza v rámci komisionárskej odplaty pre technické služby mesta Prievidza na prevádzku zimného štadióna. Predpokladáme, že v tejto sezóne sa odstraní ten havarijný stav a tak, aby sa vlastne pokračovalo v tej nejakej tej celkovej oprave strechy budúci rok. V utorok 8. októbra sa v rokovacej sále Handlovského mestského úradu stretli zástupcovia mesta, poslanci a majitelia plechových garáží na Dimitrovovej ulici. Zhruba pred 3/4 rokom sme sa vlastne začali zaoberať žiadosťami týchto obyvateľov, ktorí nám požiadali úrad o odpredaj pozemkov pod ich plechovými garážami, a keďže toto je záležitosť, o ktorej rozhoduje poslanecký zbor, žiadosti o odpredaj putovali komisiami mestského radu až do mestského zastupiteľstva, ktoré teda ten predmetný odpredaj neodsúhlasili, ale teda obyvatelia trvali na tom, že jednoducho sa im zdá neprimerane vysoký nájom v tejto lokalite a chceli by si tie garáže zlegalizovať, pretože málo ktorá garáž je zapísaná na liste vlastníctva a je to problém, pretože je to čierna stavba. Majitelia garáží si na pracovnom stretnutí vypočuli dôvody, ktoré bránia mestu predať im pozemky pod garážami. Prevažná väčšina týchto prenosných plechových garaží sú charakteru dočasného, to znamená, nie sú to stavby trvalé užívania a sú v podstate umiestňované na pozemkoch, kde územný plán a jeho regulatívy zakazujú akúkoľvek výstavbu takéhoto charakteru. Gro tých stavieb sa nachádza na plochách zelene všetkého druhu, kde je zakázaná akúkoľvek výstavba, alebo niektoré sa nachádzajú aj v obytnom území, kde sa ale predpisuje regulatívmi územného plánu, aby sa jednalo o hromadné formy garažovania. Prakticky sme dneska na tomto spoločnom stretnutí zhodnotili, že ako aj obyvateľe aj mesto je v tak patovej situácii, že je veľmi potrebné zachovať práve tento existujúci stav, a teda nájom. Približne pred rokom schválili handlovskí poslanci novú cenovú mapu pozemkov mesta a spolu s ňou aj zvýšenie cien za nájom a predaj pozemkov vo všetkých lokalitách v Handlovej. Majiteľom garáží na Dimitrovovej ulici sa zdvihla cena ročného nájmu približne 10-násobne. V podstate, keď sa menili zásady nakladania s majetkom mesta,
tak už v tom období z finančnej komisie, z ekonomickej komisie bola navrhnutá vyššia sadzba, ako podľa môjho názoru je priateľná pre obyvateľov nášho mesta. Ja som rád, že na dnešnom stretnutí sme našli nejaké také spoločné riešenie a ja určite budem navrhovať, aby táto sadzba sa hlavne pre pozemky, ktoré nie je možné vysporiadať inak, to znamená predať im, bez právnych následkov, aby sa toto znížilo na polovicu. K zníženiu ceny ročného nájmu za plechové garáže na Dimitrovovej ulici sa priklonili viacerí poslanci. Konečne sme sa dohodli na nejakom rozumnom jednaní. Inak ostatné sme sa tu zbytočne vadili pol roka alebo koľko. Dohodli sme sa na tom, čo sme vlastne pôvodne chceli. Chceli sme vlastne tie garáže, aby sme neprišli o tie parkovacie miesta, teda o tie garáže. Aby to ostalo v takom stave, akom to je, myslím si, že to bude takto dobré, toto riešenie. Blížiace sa obdobie dušičiek je pre nás tradičné tým, že navštevujeme cintoríny a spomíname na blízkych, ktorí už nie sú medzi nami. Prievidzke cintoríny budú na väčšiu návštevnosť pripravené aj tento rok. V období blížiaci sa Sviatko všetkých svätých a pamiatky zosnulých sme sa rozhodli predĺžiť otváracie hodiny na cintorín na Marianskej ulici a rovnako tak aj otváracie hodiny predane spätnými predmetmi, aby sme čo najviac vyšli v ústretí tým, ktorí k hrobom blízkym dochádzajú z väčšej vzdialenosti. Cintorín na Marianskej ulici v Prievidzi bude od piatku 25. októbra do stredy 6. novembra sprístupnený od 7. do 21. hodiny. Cintoríny v mestských častiach Veľká Lehvodka, Malá Lehvodka, Hradec a Necpaly sú prístupné bez obmedzenia. Návštevu hrobov svojich zosnulých môžu príbuzní využiť aj na vybavenie zmluvných vzťahov k hrobovým miestam so správcom cintorínov. Rovnako aj tento rok bude vlastne v predajni pietných služieb možnosť uzatvoriť nájomné zmluvy a taktiež uhradiť poplatky na ďalšie 10-ročné, respektíve viacročné obdobia. Tieto poplatky môžu uhradzať kartou alebo hotovosti. Informácie o fungovaní cintorínov, domu smútku či predajne nájdú obyvatelia na webových stránkach mesta a technických služieb. Otvorili špeciálnu škôlku Papučový deň. Odvážny v nepriazni, v duchu tradícií a remesiel. Od začiatku školského roka 2024-2025 funguje v Handlovej nové školské zariadenie. V špeciálnej základnej škole so sídlom na námestí Baníkov otvorili jednu triedu materskej školy. Podľa počtu detí, ktoré sa prihlásili do škôlky, tak nám to dalo na jednu triedu. Máme 7 detí a máme deti s rôznym zdravotným znevýhodnením a tam patria aj deti s mentálnym postihnutím, so zrakovým, s telesným, autisti, aspergeri, telesné postihnutia, rôzne iné druhy postihnutia. O deti sa starajú okrem riaditeľky škôlky aj pedagogická asistentka a pomocná vychovávateľka. Prevádzku máme od 7.30 do 12.30. Čiže je to poldenná prevádzka, máme 10. a časom budeme mať aj postupne obed. Práca s deťmi s rôznymi diagnózami, či už psychickými alebo fyzickými, je veľmi náročná. Lebo nemáme zaučené deti v škôlke a vidno to na tom, že keď dieťa príde z rodiny, tak nie je naučené vyzúť sa, obuť sa, vyzlieť sa, umyť si ručičky a jednoduchým pokynom tie deti nerozumejú. Odtiaľ potiaľ má nejaké pojmy, niečomu rozumie, ale máme aj deti, ktoré nerozumejú ani základným pojmom. Takže je to veľmi, veľmi, veľmi náročné, ale veríme, že sa nám to do konca roka podarí, tie deti, lebo máme za sebou len jeden mesiac a za ten jeden mesiac už deti sa vedia obuť, vedia sa vyzuť, vedia si umyť ručiny. Pre zdravotne znevýhodnené deti je rovnako ako aj pre tie zdravé veľmi dôležité tráviť čas so svojimi rovesníkmi. Najdôležitejšie je, aby tie deti boli odlúčené od rodiny a aby sa naučili nejakým pravidlám správania, spolupráce, práce v kolektíve. Kapacita triedy je 8 detí a prioritne je určená pre predprimárne vzdelávanie. Zriadovateľom materskej školy je regionálny úrad školskej správy v Trenčíne. Je to samostatná organizácia, čiže vlastne sídlíme v budove špeciálnej základnej školy, ale sme len v prenájme vlastne, lebo musí sa to urobiť tak, že tá organizácia musí určitý čas byť samostatná a časom sa pravdepodobne spojíme.
Veľkú zásluhu na existencii škôlky má bývalá riaditeľka Mária Trgiňová, ktorá odišla do dôchodku v lete 2024. Šíriť povedomie o domácej hospicovej starostlivosti na verejnosti je zámerom Papučového dňa, ktorý 9. októbra zorganizovala nezisková organizácia Sveta Luisa. V Čechách má takýto deň tradíciu už 7 rokov. Tie papuče sú symbolické aj z toho titulu, že vlastne prichádzame do domácnosti k pacientom, ktorí sú chorí, prinášame im zdravotnú, odbornú, ošetrovateľskú starostlivosť, sociálnu pomoc, duchovnú pomoc a k tomu všetkému im vyjadrujeme aj nejakú podporu práve tým blízkym príbuzným, ktorí sa starajú o týchto chorých. A tie papuče sú takou symbolikou toho prinesenia kľudu a pohody do ich domácnosti. V papučiach prišli do školy i žiaci a učitelia strednej zdravotníckej školy v Prievidzi, kde si výzvu zobral pod patronát školský parlament. Z každej triedy aspoň polovica sa zapojila aj viacej, tak podľa mňa to ako veľmi dobre na to, že prvý rok sme to organizovali. Za mňa je to veľmi pekná myšlienka a ja osobne sa veľmi rada zúčastňujem takýchto projektov a víziev na škole. Kúsok domova v podobe papuč si zobrala so sebou do školy i jej riaditeľka. Aby som teda demonstrovala, že aj ja som súčasťou tímu a že túto myšlienku podporujem. Chcem vlastne poukázať na to, že my ako zdravotnícka škola by sme mali vychovávať deti nielen vedomostne zdatné, ale že v prvom rade by mali cítiť, že zdravotnícke povolania sú pomáhajúce profesie a môžeme aj takto pomôcť tam, kde sa dá. A kde to vieme? V papučiach uradovali aj zamestnanci dvoch najväčších samospráv okresu. Lodičky nechala doma i primátorka Prievidze. Chceme aj my pomôcť šíriť to povedomie o domácej hospicovej starostlivosti. Sme veľmi radi, že ten mobilný hospic v Prievidzi funguje, že táto služba je k dispozícii aj napriek všetkým ťažkostiam. Takže keď sme dostali ten návrh, aby sme sa zapojili, tak sme neváhali a hneď sme sa dohodli, že prídeme v papučiach. Mesto Handlová sa zapojilo teda výzvou pre všetky svoje organizácie aj pre teda zamestnancov mestského úradu, ktorí dneska prišli v papučiach, aby podporili tento deň. A samozrejme aj dolu máme takú malú výstavku, kde každý, kto príde dneska na úrad, si môže všimnúť a môže prispieť na prácu mobilného hospicu. Mobilný hospic Sveta Luisa pôsobí v našom regióne už 15 rokov. Kolektív pracovníkov pod vedením doktorky Vlčkovej poskytuje kvalitnú odbornú starostlivosť nevyliečiteľne chorým ľuďom a pomáha im dôstojne dožiť v ich domácom prostredí. Na Slovensku je takýchto zariadení málo. Stabilná pomoc zo strany štátu chýba. Tým najväčším problémom sú asi tie financie na bežný chod, aby sme dokázali zabezpečiť to, čo potrebujeme. Podporiť činnosť mobilného hospicu môže každý, napríklad aj kúpou virtuálnych papúč. Formuláre sú zverejnené na webe neziskovej organizácie Sveta Luisa. V sobotu 5. septembra sa v kultúrnom dome v Polovci oslavovalo. Miestny dobrovoľný hasičský zbor si pripomenul okrúhle výročie svojho vzniku. Dobrovoľný hasičský zbor bol založený 13. septembra 1924. Veliteľom prvým bol Jozef Grom a na začiatku mal 14 členov. Dnes nás je 35 a z toho máme 4 členky ženy. Máme vyškolených 20 ľudí, čo majú všetky papiere správené a sú pripravení na zasah. Súčasťou oslav bola výročná členská schôdza DHZ Polovsie, na ktorej ocenili aktívnych i neaktívnych členov hasičského zboru. Ceny odovzdávali okrem predsedu a veliteľa DHZ Polovsie aj dvaja poslanci Národnej rady Slovenskej republiky, Ivan Ševčík a Jaroslav Baška. Ja chcem pri tejto príležitosti odovzdať za Trenčanský samosprávny kraj takýto pamätný list dobrovoľnému hasičskému zboru Polovsie práve pri príležitosti z toho výročia založenia tohto dobrovoľného hasičského zboru a predtým, než ho odovzdám predsedovi DHZ-ky, tak mi dovolte prečítať jednu takú myšlienku, ktorá je na tom pamätnom liste napísaná. Nepovedal som to ja ju len prečítam, ale povedal to kedysi veľmi, veľmi dávno Seneca. A znie to asi takto. Nič nevzbudí náš obdiv tak, ako človek, ktorý je odvážny, nepriazný. A ja si myslím, každý dobrovoľný hasič je práve tým človekom, ktorý je odvážny
nepriazný. Trenčiansky samosprávny kraj prispel sumou 1000 eur aj na oslavy stého výročia hasičského zboru. Ivan Ševčík ocenil dve členky hasičského zboru za výrobu zástavy DAZ Polovsie a za výrobu doplnkov na polovské hasičské uniformy. Dobrovoľný hasičský zbor obce Polusie pre Polusie znamená to, že sú to neni len členovia, ktorí sa venujú záchrannej činnosti pri požiaroch alebo pri povodniach, ale dobrovoľný hasičský zbor sa pravidelne zúčastňuje všetkých kultúrno-spoločenských akcií, ktoré obec organizuje. Takisto sa zúčastňujú aj na brigádach pri budovaní obce, čistení verejných priestranstiev. Bez členov dobrovoľného hasičského zboru si nevieme predstaviť kultúrny život v obci alebo budovanie obce. Po oceňovaní zahrala všetkým hasičom a hosťom osláv okrúhleho výročia hasičského zboru polovská muzika. Show v podaní skupiny Campana Batucada otvorila 9. ročník neotvorených dverí Trenčianskeho samosprávneho kraja. Bohatý program pripravila župa pre návštevníkov 7. októbra. Tohto ročný deň otvorených dverí sme trošku venovali tradičným remeslám, pretože je to určitá história a tradícia, ktorá charakterizuje nielen jednotlivé mesta a obce Trenčianskeho kraja, ale celý kraj. Pravniansku výšivku, venčeky a party mal by naskločiť rotárske remeslo, priblížilo návštevníkom regionálne kultúrne centrum v Prievidzi. Už len to pomenovanie regionu Horná Nitra, nie každému je jasné, že vlastne o aký region sa jedná. A napriek tomu, že teda Prievidza je známa hlavne teda tou banickou tradíciou, tak objavujú vlastne, čo sa u nás skrýva, že u nás je to naozaj veľmi bohaté. Z tradičnej kuchyne nášho regiónu ponúkli hornonitrania pravú bôbovú nátierku, typickú pre okresné mesto. Osviežujúci nápoj s chuťou šafránu pripravilo kultúrne centrum Bojnice, ktoré svoj tohtoročný letný program doslova naplnilo týmto vzácnym korením s tradíciou pestovania na celom území kraja. Pretože bol pestovaný od 15. do 18. storočia a nie len v Bojniciach a v Prievidzi a v ďalších obciach u nás na Hornej Nitre, ale dokonca aj samotný Trenčín pestoval a takisto aj Beckov a tak ďalej. Čiže vraciame šafrán trošku do života, vraciame tú starú historickú tradíciu a nie len teda povedomím o tom, že sa šafrán pestoval, ale zároveň aj tým, že sme vlastne vysadili v Bojniciach cez 8000 hľus a už teraz na jeseň už budeme mať Bojnice opäť fialové po 250 rokoch. Aspoň chvíľu si podržať v ruke zlatú alebo striebornú medailu z letných paralympijských hier v Paríži ochotne dovolila návštevníkom úspešná paralympionička Veronika Vadovičová. Vzácne kovy si vybojovala v športovej strelbe zdravotne postihnutých. Samozrejme, je to úžasný pocit a som rada, že to, čo robím, robím potom na tej najlepšej úrovni. Mám už tak skúsenosti, že mňa ľudia na ulici aj zastavujú, čiže čo sa týka paralympiády, paralympionikov je čoraz väčší záujem verejnosti a za to som aj veľmi rada, pretože ma to veľmi teší a možno to pridáva aj takú tú silu nám športovať. Župa má niekoľko spoločných aktivít so Slovenským paralympijským výborom a netají sa ani dobrou spoluprácou s dobrovoľnými hasičskými zbormi. Do ich výbavy pribudli dva automatické externé defibrilátory a dostali tiež dva evakuačné stany. Ďakujem.
Svoje prezentácie počas dňa otvorených dverí mali aj tri župné nemocnice a stredné zdravotnícke školy. Odborníci z Bojnickej nemocnice napríklad merali očný tlak a vyšetrovali znamienka, čo všetko sa dá študovať na stredných školách v kraji. Predstavili ich žiaci aj názornými ukážkami. Svoju zručnosť a šikovnosť prezentovali i centrá sociálnych služieb pôsobiace v kraji. Chcem poďakovať všetkým 80 organizáciám zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho kraja, či sú to naše nemocnice, či sú to naše školy, či sú to naše kultúrne zariadenia, naše sociálne zariadenia a ďalšie špecializované organizácie, ktoré zriaďujeme, za to, akým spôsobom pomáhajú a vychádzajú v ústrety všetkým tým ľuďom z Trenčianskeho kraja.